S prípravou na jarnú časť súťažného ročníka 2011-2012 začali futbaloví starší dorastenci FK Žiar nad Hronom 10. januára. V kádri je momentálne 22 hráčov, štyria chlapci prišli z mladšieho dorastu, v družstve sú aj tri nové tváre. My sme teraz ešte stále v tej hrubej príprave, práve sme ukončili prvú fázu posilovania, chodili sme viac do posilovní, ako sme boli vonku, a tento prvý prípravný zápas s Prievidzou nám v podstate ukázal, kde sa budeme uberať, ktorým smerom. Čo vás čaká do ďalších týždňov až do toho začiatku jarnej časti? No už teraz by sme mali prejsť do tých herných vecí, nácvik herných činností a v podstate mala by sa stabilizovať do toho marca tá základná zostava. Určitá predstava tu už je a uvidíme, ako sa nám do tejto zostavy zastabilizujú tí hráči, ktorí sem prišli. To je Palík Robert na ľavej strane obrany, by sa mal zabudovať. Ďalej by mal tu byť Samotruska zo Žarnovici, ktorý je veľmi dobrý perspektívny futbalista. Do budúcna všetko sú to ročníky, ktoré nie sú koncové a tým pádom by mohli byť prínosom pre nový ročník, pre budúci ročník. Žiarskí starší dorastenci zimujú v 3. lige Stred na 2. priečke, obod za prvým Lučencom. Uvidíme, jak sa nám rozbehne súťaž, ale všetko nám ukáže tie prvé kola. Pokiaľ zachytíme tie prvé kola, v podstate mal by to byť mikrosúboj Lučenec Žiar nad Hronom, pretože už to tretie mužstvo, Kysucké Nové Mesto, je vzdialené od nás tých 7 bodov, čo nie je veľa, ale na druhej strane myslím si, že pokiaľ sa dobre rozbehne tie prvé kola, tak určite budeme chcieť hrať o to prvé miesto. Prvý jarný majstrák odohrajú žiarsky starší dorastenci v nedeľu 1. apríla, keď na domácom ihrisku privítajú 10. Dolný Kubín.